Toto je ilegál, kurva! Poriadny súčasný underground. KC Hoffman, 15.11. To je video. Alright. Ilegál vlog. Čisto legálny vlog. Ten, čo spieva je zvukár. Áno. No, zvukár, no, nahrávač. Náš nahrávač, producent, koproducent. Recepčná? Zdravím do ilegál vlogu. Čisto legálny vlog. Ideme kričať na stage na ľudí. Uvidíme, jak to dopadne. Čo si dal? Wow, wow, wow. Počujem basu. Nie, ešte prvý spiev. To je to. Jo. Pičo, ilegál. Jedna to. Ja som teraz kvôli tomu... Mám retáze. Kedy idete na teraz alebo zajtra? Zajtra. Aj pozajtra, pre teba. Pre teba aj pozajtra. Čo sa teším? Ešte jednu! Áno! Nie, by to úplne dobre to bude. Hello darkness, my friend. Ale ja furt neviem, čo idete robiť, ale mám povedať tam. Je ruché pravidla. Toto je pesnička. To by to... Opposizione, cado qui! Wielkim filmu, zbranią pojeżdża prawo, o ciao!
tak dáme malý bonus. Ale musím tu vidieť mosh pit! What's the set list? Popiči sa nedojebali. Čo ti jebe? Videli ste, že tam typek zajebal? Videli ste, že vám v strede typek zajebal? No tak popiči. Typek vám v strede zajebal Benko, kámo. Mám to klipu. You want to? Benko zajebal. Stredníkom neho zajebal Benko. No, povedz. Toto je ilegál, kurva! Fucking ilegál! Musíte mať celebrite. Pohráva nám ilegál, pred ním hral Dartboard. Fakt kameruješ teraz? Shoutout, čaute, ja som Stano, som z Rápešu a zase som najebaný Hoffmane. A dneska nenatáčam, dneska som tu jak fanda! Previdza! Poďte so mnou, ja vám tu ukážem Hoffman a keď nič nepočujete, to nevadí! Poďte so mnou, ukážem vám. Tu je Hoffman, kúkajte, tu sú ľudia. Poďte sa mnou dále. Tu sú ďalší ľudia inak, keby si chceli vedieť. Čo kameruješ, buzera? Ale to je fejkový Filip Krajčo. Fejkový Filip Krajčo, čau. Poďme nám niečo na kameru. To je Filip Krajčo. Ja, to je fejkový Filip Krajčo. To je invalid. Ja som koko. To je performatívny chlapec. On nič iné dokáže, iba ženy klamať. A ideme hore. Na vstupe je Verona. OG. Ja to dneska nerobím, ja len oddychujem. Verona a ja sme v Rápeši. Viete, čo znamená Rápeš? Čo pre teba znamená Rápeš? Stano. Verona. Ideme. Big Chef. To je Big Chef, Big Shoutout. Ale tu sú úplne úžasní ľudia. To je Dominik a to je Dano. Jo, čauko. Dušan a Berlín idú do mesta. Dušan a Berlín idú do mesta. O Danovi sa nevyjadrujem, aké ženy má rád. O to sa nevypráva. Srandujem. Dano má chlapcov. To nikde 100 ľudí, 100 ľudí. Toto pre krátku ukážku vlogu, my si užiť ten koncert more.